Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slova mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Dnes tu so mnou sedí môj dobrý kamarát. Pán redaktor, a my sme nejakí kamaráti? A nie? A keď aj nie, tak mohli by sme byť, nie? Pán redaktor, to sa mi rozum zastavuje. No tak nič, no. Začneme znova. Vítam u nás pána Pánka. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Pánko, vraj chcete na Slovensku zaviesť národné mediálne menu. Čo tým vlastne po médiách chcete? Nech sú normálne, objektívne médiá, nech sa správajú ako médiá. No a nie sú? Nesprávajú sa objektívne? Čo sa týka médií, sú tu médiá, ktoré sú ďaleko za hranou objektívnosti. Ešte raz poviem, áno, poďme sa baviť objektívne. Treba ich teda cenzurovať a tak? Určite sa treba baviť o dodržania slobody médií. Rozumiem. A čím by sa mali médiá hlavne zaoberať? Identifikovania národných jedál, denne vyhodnotiť, ktoré jedlá sa jedia, dávať štátne receptúry, odporúčať potom podporu potravinárov, ktorí produkujú suroviny pre tieto jedlá. Takže viac varenia. A prečo nie? Môže byť, veď keď preferujete takýto typ programu. Nie ja, spoločnosť a poslucháči. Ja, že by sme pozerali iba relácie Ryža pre nevestu, Smotánka na šľahanie a namiesto seriálu Hranica by to bola Žranica. Tie najlepšie čerešničky. Nie, počkajte, nerobme si z toho srandu, pretože každý národ má identifikovanú gastronómiu aj z hľadiska komodít, aj z hľadiska jedál, ktoré sú regionálne. Takže všetky médiá musia iba o jedle vyrábať relácie? A ja? Hlúposť. My vám nič prikazovať nebudeme. Dobre. Najviac sa vždy smejú ľudia, ktorí sú v tých veciach neznali. Vlastne pokračujte, prosím. Chceme podporovať gastronómiu a chceme identifikovať národné jedlá v regiónoch charakter. Niekde sú placky, niekde sú gulky zemiakové, niekde sú harula. Neviem čo všetko. Hej, a v niektorých regiónoch je to instantná polievka a 2 rožky. To sú šialené veci, kde sa dajú usporiť peniaze. Súhlasím, je šialené, že mnohí ľudia v tejto krajine musia šetriť na jedle. Čo, tak sa na to vykašli. Nie, ja nehovorím, že sa treba na to vaše národné menu vykašľať. Keď vy prijete do Rakúska, chcete víneš šnicel, keď ste v Čechách, chcete vepšo knedlo zelo a maďarskú halasle. A môžete sa z toho smiať. Veď ja súhlasím. Je fajn si dať jedlo, na ktoré máte chuť. V pohode. O tom som pripravený sa baviť. To hej, len v tejto dobe stojí v Bratislave šnicel so zemiakmi asi toľko, koľko stála kedysi cesta do Viedne aj so šniclom so zemiakmi na obed. Áno, máte pravdu. Korupcia, všetci chcú len kradnúť, nikto nechce nič tvoriť. Rekreačné poukazy sú na hobby, paušálne výdavky sú... Dobre, nebuďte na seba taký prísny. A to vaše menu prinesie aj nejaké pozitívne zmeny v rámci našich peňaženiek? Určite na peňaženky ľudí sa bude siahať po týchto krokoch. No to neznie moc pozitívne. Čo napríklad sme urobili dobre? Niečo pozitívne. No veď niečo snad, hej, nie? Čo sme už úplní debili. Ale kde to by som si o vás ani vizuálne a je asi pravda, že aj s tými pozitívnymi vecami to netreba preháňať. Všetkého veľa škodí. Budeme hľadať nástroje na pomoc ľuďom. No, aj snaha sa cení. Chceli ste sa baviť o médiách? Jasné, môžeme. Vraj plánujete cenzurovať médiá? My si nedovolíme nepúšťať médiá, ktoré majú aj iný názor. Takže ostanú slobodné viac menej ako doteraz, hej? Aj sloboda má svoje hranice. Sloboda končí tam, kde potlačate právo iného. To je pravda. Takže médiá budú teraz trochu alternatívnejšie? Ale viete, dneska alternatíva je preto tak počúvaná, lebo prinášali viac pravdy a faktov. Ak to tak je, tak to tak je. Takže to národné mediálne menu bude aplikované aj na vysielanie? Ja nie som zástanca nejakých prísnych rozkazov pre ľudí. Treba nájsť kompromis. No to hej, ale viete mi potvrdiť, že obraz už nebudeme sledovať v RGB farbách, ale že už to bude iba kombinácia bielej, modrej a červenej? Pre Boha živého. Ja som to nepostrelil a považujem to opäť za vytrhnuté z kontextu, takže viac to nemám čo komentovať. No okej, ale... Ja by som sa k tomuto viac nevyjadroval v tejto etape. No dobre teda. Ale keď vás tu už mám, tak by som sa vás rád spýtal... Keď sa vaši diváci spýtajú. Diváci? OK, tak diváci. Čo by ste sa chceli spýtať pána Pánka? Ako sa vám pozdáva táto relácia? No, diváci teda prehovorili. Ako sa vám pozdáva moja relácia?
má svoj štýl, nemusíme sa vždy vo všetkom zhodnúť, ale každý si zodpovedáme za svoj osud a život. Pre mňa je to dokument spoločenský, všeobecne naformulovaný a myslím si, že obsahovo vyvážený. No tak to si cením, ďakujem. Je tu totiž veľa relácií a televízií, ktoré šíria iba blúdy, vymysly a žarty. Koľko idiotín, koľko falošných reportáží. To súhlasím. Niektorí si iba vymýšľajú a robia si zo všetkého srandu. Povedzte mi, kde je tu nejaká etika novinárov? No však toto. Veď oni nám vymielajú mozgy. Presne tak. Touto reláciou sa snažím šíriť pomoc pri hľadaní nezostrihanej pravdy. Proste toto sú veci, ktoré vám pomôžu v živote. Tak, táto relácia je stelesením pomoci v živote človeka. Takže sledujete túto reláciu pravidelne? Nemám na to čas. A mňa to nezaujíma. Ja som myslel, že... Takže vy ste nevideli ani jeden diel? Vôbec. OK, tak z toho má trochu pichlo pri srdiečku. A prečo? To sa vám snažím vysvetliť. Ja mám zablokovaný Facebook. Ale ja to nepublikujem iba cez Facebook. Nevadí. Rozlučme sa a potom ja vám to pošlem nejak do správy alebo si zavoláme. Zatelefonujem, vysvetlím si to, ale na druhej strane za to mám vypnutý Facebook. No však, hej, nevadí. Ďakujem, že ste prišli, pán Pánko. A ja ďakujem, pozdravujem. Vidíme sa v ďalších dieloch, priatelia.